Vítajte všetci automechanici a automechaničky, vítam vás späť pri Car Mechanical Simulator 2014. Ešte stále sa nachádzame v našej starej garáži, v základnej, kde vidíte ešte všade okolo výškové budovy, my sme kde medzi nimi, sa tu stále krčíme a dúfam, že v tomto dieli konečne sa prepracujeme do tej novej garáže, niekde s lepším vybavením, s novším vybavením, no a navyše ešte aj iným vybavením nejakým, čo sme doteraz neskúšali, lebo si myslím, že by sme si to zaslúžili, pretože pracujeme naozaj ťažko, odvádzame podľa mňa kvalitnú prácu, snažíme sa tým ľuďom pomôcť, takže proč by nie, proč by sa nám to už nemohlo konečne podariť. Takže dúfajme, že sa nám to teda konečne v tomto dieli podarí a naposledy sme skončili pri tejto dodávke oranžovej. Chcel opraviť týpek alebo týpkyňa, tiekla mu vodná pumpa a skontrolovať timing belty, čiže časovanie na motore, tie pásy. Toto auto ma privádza do šialenstva, už som vymenil všetky sviečky a teraz toto, hadajte čo, vodná pumpa začala tiesť a tekutina môže poškodiť jeden z pásov. Prosím vás, kontrolujte to a opravte. $800. Dobre človeče, idem to teda pozrieť. Idem to teda kúknuť. Vraví, že vodná pumpa, hej? Water pump, OK. Dúfam, že iba to. A skontrolujeme ti odrazu aj teda tieto veci. Keďže vodná pumpa je tu, tak ten timing bell by mohol byť poškodený. Plus aj tento serpentin by možno, že mohol byť. Ale ten vyzerá, že je dobrý. Prekvapilo. Tak serpentin je v poriadku. Tak timing bell by mohol byť poškodený. Timing belt je v poriadku, čože? Tak to tá tekutina potom asi ho nejako nepoškodila. Prekvapivo pre mňa. Tak v tom prípade asi ten vodnú pumpu budem musieť vymeniť. Čože je pre mňa celkom radosná správa. Obával som sa, že budeme musieť ešte aj tento timing belt kupovať. Ale vyzerá to tak, že nie. Takže iba vodnú pumpu vymontujeme a bude to v pohode. Budeme spokojní, zákazník bude spokojný. A tuším, že sa dá vodná pumpa opraviť, pokiaľ ma pamäť neklame, takže by sme mohli teraz ušetriť celkom výrazne peniažky. $140, výborne. A pozrieme sa len tak zo zaujímavosti, že koľko by stala nová vodná pumpa. Aby sme to porovnali, že či je to naozaj až také ušetrenie. Water pump, $300 a my sme dali za to $100 aj niečo iba, že? Tak to sa oplatí, to je naozaj schopné ušetrenie. Tak ja dúfam, že mu bude stačiť vymeniť iba tú pumpu a zvyšok bude v poriadku. Lebo timing, tie pásy mi neprišli poškodené. Jo, všetko v pohode. Tak to bol jediný náš výdaj a dal vám $800. Ja mu dám ten horší timing belt. Však mu to nevadí, nie? Už to vyzerá v poriadku, takže môže byť spokojný. Som ja ale vyčúraný automechanik. Dajem mu ten 84%. Musíme zarábať, skrátka, hotovo, nebude, nemáme tu žiadny dobročinný, charitatívny ples ani nič podobné, takže pre dôležité sú teraz hlavne zárobky a ešte si pozrieme, že či nemôžeme sa z nejakú vlastnosť vylepšiť. Máme $2000, takže môžeme si vylepšiť, takže si vylepšíme zárobky tuto. No dáme toto na tú na nejakú 7. level už. Týpek mal byť uspokojný, ten je už môže ísť. Máš to opravené. Padaj. Papa. Zase príde niekedy na budúce. S takýmto zárobkom, s nejakých 600, skoro $700 zárobok, to sa oplatí. Toto bola veľmi výnosná oprava. Po tých minulých dieloch, čo som sa usťažoval, aký škrtiku nám chodia drž groši, tak toto bol naozaj slušne veľký zárobok. A konečne, ako som vravel, tak sa stalo, vyslyšalo nás to. Sme v novej garáži, ako vidíte, iné prostredie. Výborne, a dokonca teraz budeme mať aj prvý test, ktorý sme ešte doteraz neabsolvovali. Pôjdeme na diagnostickú trať s autom. Počul som, že u vás môžem si dať svoje auto otestovať na diagnostickej trati. Chcem si byť istý, že je všetko OK predtým, než pôjdem na letnú dovolenku alebo na letné cesty, keď pôjde proste pojazdiť. Takže predsa len sa to podarilo. V tomto dieli sme konečne dosiahli modernejšiu garáž, ako vidíte. Je tu už viacero zdvihákov, čiže tu by bolo ešte ideálne, keby autori zapracovali a tu by ešte boli ďalšie automechanici, viete. Že by sa tu pohybovali, opravovali by tu, že by tu bol taký ruch, čulý pomerne. To by bolo úplne super. Keď tu je nejaká dodávka rozpracovaná, niekto má na nej ide niečo opravovať, tu to zrejme vnútri niečo kontroluje, alebo robí možno elektroniku, alebo nejakú elektroinštaláciu. Takže toto je naša nová garáž. Už to vyzerá naozaj viac profesionálnejšie.
tu sa kupuje, tu je radio, to nepočúvame, tu máme olejový kanister, teda olejovú vaňu, alebo teda nie vaňu, ale proste olejovú nádobu, kde sa olej vylieva, tu to opravujeme a tuto je presne tá testovacia diagnostická trať. Nemusíte už priamo chodiť len jazdiť s tým autom, čož môžete síce stále, ale tu presne vám otestuje, tlmiče vám tu otestuje a brzdy vám tu otestuje. Čiže keď neviete, v čom je presne v aute problém, tu si teraz prídeme a otestujeme, a keď nám vyhodí na niektorej časti chybu, že napríklad na predných brzdách alebo na zadných, lebo testujeme skôr predné brzdy, zadné brzdy, potom testuje predné a zadné tlmiče. Alebo nie, počkaj, tlmiče, tuším, že testujú dohromady. Teraz už neviem, to si teraz koniec koncov to uvidíte. A keď tam vám niekde ukáže nejakú napríklad červenú farbu alebo tak, tak viete, že napríklad problém niekde v tlmičoch, v častiach alebo v brzdách. Keď neviete presne, v čom je error, nemusíte rozoberať a prehľadávať celé auto. A navyše ešte, keď sa vrátime k tomu autu, pozrite, nie že sme sa posunuli do novej garáže, ale aj k lepším, krajším autám, a toto nech mi nikto nevraví, že to nevyzerá ako Chrysler, tuším, že 300cc alebo tak nejako. Podľa mňa to je čisto to auto, len má nejako jemne zmenené nejaké svetlá, trochu dizajn, ale Chrysler ako vyšitý. To sa to volá ako? SCEO LX 500 Limited. Jaká to značka? A toto je naozaj pekné auto. Musím, aj tá farba sa mi páči, ukážte, ako to vyzerá vnútri, pozrieme sa ešte dovnútra. Wow, dokonca drevo. No tak takéto auto by som si nechal celkom ľúbiť, to akože sa priznám, to by som sa nehambil v ňom jazdiť. Naozaj pekné. Fakt veľmi podarené. OK. Tak ti prevedieme to, čo chceš. Ideme teda otestovať a skontrolovať ti auto. Že teraz to uvidíte. Pozrieme si, keď sme vnútri, pozrieme si ten interiér. On je naozaj pekný, poďte na to prístrojová. Tá stredná konzola z dreva, hen tam dokonca hodiny klasické. Analogové, to je fakt pekné. Páči sa mi to, páči. Dobre, čiže teraz máme dať predné kolesa na testovanie brzd. Počkáme, kým sa rozbehnú. Teraz budeme, zmačkneme a budeme držať brzdu. Vidíte, ľava, prava, všetko v poriadku. Na predných kolesa, na prednej náprave, teraz dáme zadnú nápravu, zadné kolesa opäť. Uvidíme, či je všetko v poriadku. Tak je všetko v poriadku, vidíte, je to stále zelené, takže to super. Teraz ideme s prednými kolesami na test tlmičov. No. Jaké zvuky? Jaké by som plechovku otváral? Viete, keď otvárate ryby alebo nejakú inú konzervu alebo také niečo, tak taký zvuk to je. Môže byť. Ešte raz. Tie kľúčiky s nami aj všetko lieta úplne. Keby na to ešte obúchalo hlavu ostro, to by bola iná parada. Výborne, takže to máme otestované. Svojho Chryslera má otestovaného. No a my môžeme ísť smelo na ďalšieho zákazníka. Som zvedavý, koľko nám za to peniazy. Koľko som za to dal mimochodom za takéto niečo? $300. Mňa zaujímalo, koľko stojí pre vlastne skontrola toho na takejto testovacej vlastne ceste, trati diagnostickej. No ale dobre to je, videli ste, fakt sa mi to páči, dosť to uľahčuje diagnostiku niektorých problémov. Keď naozaj neviete, tak pustite tam to auto, skontrolujte si aspoň tieto veci a môžete vylúčiť alebo potvrdiť, či niekde nie je problém náhodou aj tam. Takže je to fajn. Nová garáž, fakt pekné. Fakt sa mi to páči. Dobre, takže sme aj na novú garáž postúpili, domýšľam ešte. Máme tu čo predať, je jasné, že tu máme čo predať, tieto veci popredáme, nech nejaké peniaze ešte získame. A idem sa poradiť, domyšľam, či by sme si nemohli náhodou zvýšiť nejak level, viem, že sme naposledy zvyšovali, ale možno, že nám nejaké peniaze ešte budeme, možno, že tisícku. Môžeme si zvýšiť, máme $1000, môžeme si za tisícku ešte niečo zvýšiť. Staneme sa lepším mechanikom, si myslím. Jo, to sme ešte nedávali, takže sme si dali to. No a čau Chrysler. Tu sa to volá ináč, ale fakt konečne iné auto a naozaj pekné. Super, takže konečne nám v tomto dieli podarilo prepracovať do lepšej garáže a k ďalším zaujímavým autám. Paráda. Som nadšený. Dajte mi nejakého teraz, nedrž groša, ale nejakého strašne prachatého zákazníka. No, $300, no tak som sa zase ukecnul, som čakal, že bude viac.
Skontrolujte motor a nájdite riešenie. Motor môjho auta nechce naštartovať. Prosím vás, rýchlo to opravte. Potrebujem ho zajtra ráno. Ešte, že si poprosil, že tam bolo to slovičko please. OK, znovu tu prišiel na Hornolte a tá farba sa mi ale páči. Auto nič moc, ale tá farba je fakt celkom podarená. Takáto fialová, metalíza, keby bola šetmavšia, je to celkom fajn. Celkom ma to zaujalo. Auto nech sa naštartovať. Ja skúsim ísť po takom... očakávano možno problémy, takže dobre, batéria to není. Mohli by to byť ešte možno sviečky, alebo jedna sviečka iba dokonca, ale pozriem ešte štarter. Či by to nemohlo byť čisto v štarteri. Dobre, v štarteri to zjavne tiež nebude, ten má 97%, ten je úplne v pohode. Takže mohlo by to byť možno, že v sviečkach, alebo v zapaľovacích kábloch, prípadne rovno v zapaľovaní priamo. Takže vyhodíme toto najskôr. Zapaľovacie káble vypadajú v poriadku. Skúsime modu zapaľovania. To je tiež v poriadku, takže to bude nakoniec sviečka, ako som si myslel, tak to je. Si myslím aspoň teda ešte furt. Počkaj, mohol by som sa tam proste dostať, díky moc. Takže v module zapaľovania to nebolo. Nebolo to ani v štarteri, nebolo to ani v kábloch zapaľovania, takže to bude v sviečke. V sviečkách možno viacerých. Niekedy stačí aj jedna, nechce tomuto naštartovať. No, už jedna je zlá, to vidím hneď. Táto je dobrá, čiže nakaz možno, že je fakt problém iba v tej jednej sviečke, ako som si myslel. Kurník, ja som ale dobrý automechanik. No dobre, v dvoch sviečkách je problém. Takže v tejto je, táto je špatná a ešte je špatná tam táto na kraji. Čiže ľava a pravá, obidve krajné sú zlé. Dostaneš nové sviečky. Škoda, že nemám nejaké použité, ale no není, no. Takže spark plugs. Hodíme si asi nejakú iskru v živote. Spark plug. Jedna a druhá. Minuli sme nejakých $60 za okrúhlenie, pretože máme zľavu, takže... A zarobili sme vyše $200. Tak on taký zase strašný... Nejaký držgroši nechodia, ale proste chcelo by to naraz napríklad $1000 zarobiť. Viete, ako sme mali tie predtým zárobky v tých predošlých častiach $1000 alebo $1500? To boli zárobky. Fú, normálne sa mi po nich cne. To bolo fakt šialenstvo doslova. Máš to mít, ber si svého fialováčka a malo by to byť vše. Jo. A dajme si v tejto jednej garáži ďalšiu opravu. V tejto jednej garáži som povedal, v tejto novej garáži. To už nie je taká autogaráž čisto, alebo garáž, ale to už je skôr taká autodielňa. Nám máme nahradiť všetky použité, alebo moc použité časti. Zašiel som svojim autom do diery na ceste a zlomil som ľavé tlmiče, alebo ľavú stranu tlmičov. Môžete ich opraviť. Otázka znie, či si to poškodil. A ináč, ako vidíte, no, máme tu nový typ auta opäť a nech mi nikto nehovorí opäť, že to nie je nejaký, že to nie je Ford Mustang, ten nový, alebo také niečo. Fakt mi to príde opäť ako Ford Mustang, len opäť má zmenené trochu, možno nejakú prednú masku, svetla, ale z boku Ford Mustang, podľa môjho názoru. Aj zo tu to vyzerá ináč, ale ináč Ford Mustang ako vyšitý, ale páči sa mi. Na to, že autori nemali nejakú licenciu ani nič, tak sa im to podarilo tie autá celkom podarene previesť. Interiér taký celkom čierny, strohý, ale tak... Auto je to ináč dobré, v reále je to auto naozaj dobré. Takže vravíš... niečo... tlmiče a tak, no ja skúsim ramena ešte pozrieť, lebo keď si tam vpadil, možno, že aj ramena budú podľa mňa v trapu. Takže... pravá strana je v poriadku, čo ľavá, no jasné, rameno je v trapu, to sa dalo čakať, keď do cesty... To by bolo zvláštne, keby toto je taktiež špatné, takže to rovno môžem vymontovať, to nebudem ani rozmýšľať, či hej alebo nie. Takže toto vonku, potrebujeme vymontovať aj rameno. OK, pozrieme sa ešte na posilovač, ale tam ten by nemal mať problém. Ale náhoda je blbec. OK, tak toto je v poriadku, takže toto by mohlo... byť, auto dáme dole. Nie, auto nedáme dole. Rovno si kúpime súčiastky a namontujeme ich tam. A
Lebo nemôžeme tu nejakú časť opraviť, počkajte, z toho, čo sme teraz vymontovali, keď sme mohli to rameno opraviť. Čože aj môžeme, takže ušetríme nejaké peniaze a kúpime tie jednu gumovú tú výstuž, alebo tú tlmiacú časť. Rubber gushing. Gumená výplň, gumené tlmenie, kde to je? Tu je to. $110, OK, máš to mať, namontujem to naspäť. Vravel niečo o ľavej strane, že navalil, tak ja budem dúfať a veriť pevne v to, že iba ľavá strana bude poškodená. A možno, že budem si vybrať aj celý tlmič. To bude iná parada. Dobre, dáme mu tú novú. Tak, dobre, auto dáme dole. Let's go down. No a teraz vymontujeme vravel ľavú stranu. Takže vymontujeme iba toto koleso a budeme veriť, že to bude iba tu problém. Takže má aj nové kolesa toto auto, fakt pekné. Vidno, že to už nie je nejaké ten lacný šund, ale že to je nejaké také športové. Ja prísto skontrolujem aj tieto časti. Ja to skôr ale vidím možno, že niekde tu bude ešte problém. Jasné, že áno, tu by mohol byť tiež problém. To sa tiež dalo čakať logicky, tu by tiež mohol byť problém. Prekvapivo tu problém nie je, ale potrebujem pozrieť tieto časti ešte, takže... Tak či tak to musím montovať. Medzi tým inventujem samozrejme už aj toto, pretože to je absolútne poškodené, to nemá zmysel ani riešiť. No a máme tu tlmič, ako teda pružinu a vlastne tlmič celkový, čiže čo absorbuje nárazy. Uvidíme v akom je stave. 22%, to tiež ani Boh vie čo. Toto je 80%, takže to môžem kľudne nechať. A vymeníme iba túto jednu časť, prípadne možno, že opravíme. Nemusím možno, že ani kupovať, pozrieme, čo sa to dá opraviť. OK, takže všetko musíme kúpiť nové. Paráda. Ale takto zatiaľ vychádza celkom dobre. Máme dávno tuším, že $3000, takže mohlo by to byť celkom toto zárobkovo výnosná oprava. Ale on má aj koleso v trapu. Bú, bisťu, musíme aj koleso opraviť. Pozrite na to. Ako do toho vletiel do nejakej, to muselo byť fakt nejaká jama. Kanál trafil, niečo si jazdil, kde v Rusku. Pána beka, ja neviem, táto káči, že nové koleso. Autotárok, shock absorber a inner tie rod. Jaj, karatisti. OK. teraz, aké to bolo koleso? Bol to... Revton to nebol. Najskôr sa dáme inner a outer tie rod. Inner tie rod. Tu je to, budeme tento potrebovať. Budeme potrebovať outer tie rod. Čiže... budeme potrebovať aj tento shock absorber. A takisto... outer tie rod potrebovať. A to koleso malo aký názov? Ja neviem, musím sa pozrieť. Vulkan. OK, čiže Vulkana musíme kúpiť ešte. Tento Spectre tam má. $1680! Čože? Si robíš zo mňa srandu, chlapec. Vulkan Spectreville. $1680. A že hups? Ja som si myslel, že ako zarobíme a nechcem byť blbý, ale celkom sme teraz na tom kolese. To koleso bolo rozhodne najdrahšia súčiastka na opravu. Čo som kúpil? Prosím, ja som kúpil to, čo som nemal, že áno? Čo som kúpil, však ľavú som kupoval. Hej, kupoval, lenže viete, v čom je problém? Ja som kupoval Ačkovú, som kúpil a ja som mal kupovať Cčkovú. Jaj, mama mia. Tu je viacero druhov, máte Ačko, Bčko aj Cčko. A to som si neuvedomil. Takže teraz som dobrý lapsus spravil. Toto Cčkové chce, ja staršie príslušne skontrolujem, či náhodou sa zase nemýlim, lebo znovu prašiť prachy preč. Nie, Cč, no, Shox, ABS, C, front left. C, front left, no tak toto som mal kúpiť, paráda. Čiže som asi $150 ešte trieskal navyše. Počúvaj ma, chlape, ty by som ťa najradšej... No, presne toto potreboval.
Díky moc, no. Jak som si myslel, že zarobíme strašne na tomto typkovi, že nejaký konečne bohatý typek tu pribehol, na ktorom zarobíme pekné prachy, tak som sa trochu si cvaknul nejakých $150 síce, čo nie tak až veľa. Ale čakal som, že tam dá za prvé viacej zarobiť, pretože to koleso $1680 a tam mám ešte zľavu 4%. Čo ste sa zbláznili? To je šialené. To je neuveriteľné. To človeče, no, nejak to vyzeralo nádejne, že si zarobím poriadne, tak som to hneď rýchlo vytriezvel. Čiže zarobili sme asi nejakých možno 1000 dolárov? No dobre, no. Máš to opravené, ako pekné auto, máš všetko, super bolo, len som sa tešil, som sa dotešil. Uvidíme, čo nám príde, kto nám príde teraz a hlavne aké auto. Tie auto sa mi fakt páči, aké chodia nové a inakšie, ktoré teraz nechodili. Vymeniť máme všetky brzdové doštičky. To som znovu ja. Dostal som nejako viac peňazí a teraz potrebujem nové brzdy, pretože som už skoro 4-krát havaroval. Super, $700, to zase bude, no to, vieš to človeče, to si ty zase, akože všetky chceš vymeniť aj na zadných a na predných, hej? Takže keď chceš vymeniť, tak to bude všetko nové. Nie, že by to bola nejaká komplikovaná robota, ale musíte veľa rozmontovať. To sú breakpady, v akom stave ich máš? 16%, čo chceš, to máš ešte dobré. To je 8%, no tak to už je blbé, to uznávam. To už je také na pomodlenie sa predtým, že ide človek šoferovať, by som povedal doslova, že idem si sadnúť a však nechám to na náhodu, možno, že ubrzdím. Hlavne cez zimu to môže byť zaujímavé. Pretože cez zimu samo o sebe sa šmíka poriadne a nie je to, že ešte s takýmito brzdovými doštičkami. Toto má 38%, to je dobré, to ti tam nechám. Toto máš 39%, to je dobré. Ja mu toto skúsim nechať, či to tam chce, prečo, či chce všetky vymeniť, ja sa pre istotu pozriem. Všetky chce vymeniť, takže to sa nebude rátať. To by nám nezrátalo opravu. Takže musím meniť všetky doštičky úplne, brzdové. Nevadíte, staršie si nechám, ktoré sú lepšie a dám ich niekomu, kto príde s novým autom a nebude mu to vadiť, tak možno, že si to nevšimne. Budem taký sviniar. Nechám si to niekoho na neskoršiu opravu. V akom stave máš to? 27% to je celkom také, no. Ale tie predné boli dobré, no 2% to počúvaj, ma to ti čím brzdilo. Úsa. Divoké. $700 není moc. Rozmýšľam, koľko stojí brzdové doždičky. Neviem a netuším. V akom stave máš? 45%, to je dobré, to je skoro polovica životnosti doždičky. Ty si ale teda. Toto je dokonca polovica životnosti. Dobre, čiže všetky chceš vymeniť určite? Si si istý? Nerozmyslí si to? Zavolaj mi telefónom rýchlo, že si to rozmyslel. Kam do prdele idem, keď to je semka? Tuto to je. $50 za jednu. To vážne chce všetky vymeniť. Nemôžem to tam dať iba 4? Či koľko to tam vychádzalo? Všetky chce vymeniť. Tak dostane všetky, no dobre. Počkaj, nedostane všetky. Pozor, všetky nedostane. Koľko ich bolo zlých? Lebo to by mi nevyšli prachy, však on mi dal ubohých $700 a keby chcel vymeniť každú jednu, tak akože nehrozí. Si zoberte, že má. No vlastne hrozí. 8 ich bude musieť dať. Hajzliku. Ty počuj ma takýto typkovia niekedy. Joj, raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, $400 v trapu skoro. Mám našťastie zľavu, tak niečo som ušetril, ale joj, človeče, ty potom choď radšej na chvíľku zase k niekomu inému pozrieť, lebo donies už konečne nejaké auto, kde zarobím. Našpor riadne veľa peňazí a poriadne mi daj zarobiť. Si to podľa mňa zaslúžim, sa toto tvoje auto starám už ako neviem čo. To by si si mal vážiť. Že mu namontujeme teraz kolesa, vymenili sme mu brzdové doštičky, alebo vymeníme za chvíľu všetky kompletne brzdové doštičky, bude mať nové. Môže byť spokojný, môže brzdiť o hubu doslova. Teraz pôjde po ceste a normálne dupne na brzdu, pásy v tele, oči normálne na prednom skle a že si povie, že a dobrá opravovňa, dobre, bude možno, že ku nám častejšie chodí, nakoniec príde možno fakt s nejakým novým autom, že ho povýšia v robote.
príde s nejakým Chryslerom, alebo Cadillacom, alebo niečím a dá nám celkom cash konečne možno zarobiť, že... Za to všetko, čo som vás predtým vám nedal tak moc zarobiť, tak teraz, aby ste nepovedali, tak dám. Myslím si srandu, to akože v reálnom svete by sa mu stať nemohlo, iba že by ten zákazník bol fakt extra spokojný. Tedy sa to podariť môže, to je pravda. Že keď sú extrémne spokojní, tak mu dajú zarobiť. Ale tiež je to výnimočná vec. Väčšina ľudí sa snaží ušetriť, kde sa dá. Aj keď im to dobre vlastne spravíte, opravíte, tak... Nie každý vie oceniť dobre odvedenú robotu. Doslova do písmena. No veď, ale chcem ťa nahodiť, moja. Poď do štička. Tak. Musela na jeho auto ISA, to staré. Nech sú rozlúčiť s jeho autom asi. OK, máš to šrobnuté. No asi good to go. Môžeš ísť fľokovať, brzdiť, rally jazdiť, ak sa ti bude chcieť. Čo ťa vľa napadne? Máš to opravené, ukáž to, že všetko OK. Je to všetko OK. A ja sa pozriem, či si nemôžem nejakú vlastnosť vylepšiť. Ale predtým by som mohol predať niektoré strašné veci, ako napríklad toto, to bolo 0 eur cena, ani sa nečudujem. Tu až dolár. Hm. Toto je jedno celkom slušné, tam bola suma 200 či koľko za také poškodenie. To bola pekná palka. To je tiež ešte blbé. To brzdové doštičky zle predáme úplne. No toto je teda ubohá doštička, toto taktiež 27 je málo. Toto môžeme nechať, možno že niekomu dáme. Budem taký rozdávačný potom. Takže niečo sme zarobili, takže mali sme mať určite peniaze na nejaké vylepšenie. Vyzerá, že 2800, čiže 2000 môžeme opäť utratiť, perfektné. Ja by som si rád kúpil zlacnenie... cena, aby bola menšia pri nákupoch. Nových súčiastok, takže... To sme si vylepšili. Ty mi teda choď s týmto svojím Fabia, Peugeotom, čo to Golfom, alebo čím s hybridom zase domov a prídi už konečne s niečím normálnym. Ten Chrysler alebo niečo podobné, prípadne Ford Mustang a podobne. S takým prídi, s veľkým cashom, veľkým kopou peňazí v kufriku najideálnejšie. A budeme všetci spokojní, zarobíme riadne prachy. No. Kto nám príde teraz, alebo čo nám príde teraz? Čo bude po nás teraz to chcieť? Vykonajte testovaciu jazdu a nahráte všetky poškodené časti. Moje auto... Clutters. Neviem, bucha, keď... Alebo nejako... Ja neviem, ako to nazvať. Keď ráno... Keď jazdím ráno a tieto zvuky zmiznú po nejakých 15 minútach. Môžete s tým niečo spraviť. Je to veľmi otravné. Čiže nejaké zrejme buchoty alebo nejaké šramoty sa ozývajú, keď ráno jazdí, čiže je chladno. Možno, že alebo tak. A keď ide vtedy niečo, čo by mohlo byť zle? Neviem, uvidíme, keď to urobíme testovaciu jazdu, ale tu si urobíme až na budúce. Tu by sme sa teda rozlúčili. V tomto parte sa nám konečne podarilo, ako vidíte, teda prepracovať sa do novúčičkej, novej, už ani nie garáže, ale konečne takej profesionálnejšej autodielnej. Fakt perfektné. Vyzerá to tu naozaj fantasticky, plus je tu táto diagnostická cesta, kde si môžeme, keď nevieme presne, s čím je problém, tak môžeme tam na to auto postaviť a vylúčiť chyby typu, že či je chyba v brzdách alebo v tlmičoch. Takže celkom to urýchli niektoré úkony, zbytočné hľadanie a šprtanie sa, neviem, kde aj kde netreba. Takže tu by sme sa teda rozlúčili, ja vám teda ďakujem za sledovanie, ak sa vám videjko páčilo, budem rád, ak teda dáte like, napíšete nejaký zaujímavý komentár, či už tejto hre, alebo k niečomu, čo vás vo všeobecnosti zaujíma, trápi, alebo ja neviem, aký máte na to názor, alebo čokoľvek vás napadne, odpovedám, odpisujem, na to som tie komentáre, takže kľudne píšte, ak vás niečo napadne, takisto ak sa vám videjko páčilo, budem rád, ak dáte vieť svojim známym, kamarátom, rodičom, ja neviem, babke, detkovi, komukoľvek, nech sa pozrú, že naozaj tie hry nie sú len o tom, že krv všade naokolo a ustrelené ruky, nohy a zuby na zemi a neviem čo, aké ďalšie časti ľudského tela sú, ale že sa môže z tých hier človek aj niečo zaujímavé naučiť, môžu byť teda aj poučné, aj zároveň zábavné tým pádom a človeka to môže dokonca možno že aj prímeť k tomu, aby sa stal možno aj tým automechanikom, čo si myslím, že tiež nie je vôbec zlý nápad. Takže ja sa s vami teda lúčim. Hrajte sa, majte sa, bavte sa a vidíme sa opäť čoskôr pri nejakom ďalšom videu, či už na Car Mechanical, alebo na nejakú ďalšiu hru. Takže zatiaľ, čau čau.